A, dobré ráno. Vítajte v Cyklopotulkách. Dnes sme v Topoľčanoch, mesto, ktoré vraj ponúka množstvo pekných cyklistických trás. Tak sa na to teda poďme pomaly, ale isto pozrieť. Ja už by som mal byť kompletne ustrojený. Dáme ešte rýchle raňajky a môžeme vyraziť. Topoľčany, mesto piva, slávnej histórie a úspešných športovcov. Narazíte na nich takmer na každom kroku. Aha, na raňajkách v hoteli Kaštieľ sme stretli vychádzajúcu tenisovú hviezdu. Tak ja som teraz na týždeň skončila tenisovú sezónu, lebo som maturovala, takže som prišla domov a oslavili sme, lebo mám aj narodeniny, takže sme tu boli celá rodina a zajtra už odchádzam do Uzbekistanu. Takže srdečne blahoželáme aj z Cyklopotuliek týmto veľkým udalostiam, teda 18. aj v maturite. A čo ty na bicykel? Je to doplnkový šport v tej tvojej tenisovej kariére? Máš to rada? Tak keď som ešte trénovala tu v Topoľčanoch, tak som chodila na tenisové kurty na bicykli a samozrejme na bicykel si vždy rada sadnem a keď som doma tam, tak takto na hotel alebo niekde bližšie určite idem. Z hotela sme sa najprv vybrali do centra, priamo na námestie, ktoré žilo čulým životom už od rána. Tak ako kedysi dávno, keď sa tu pravidelne konali jarmoky. A z tých čias pochádza aj dnešná prezývka občanov Topoľčian – Žochári. Viac nám vysvetlil primátor tohto mesta. Pre nás prezývka Žochár nie je urážka, pre nás je to titul. My sa radi tak prezývame a traduje sa to z toho, že žochári počas jarmokov sedávali na námestí opretí o budovy, podriemávali a obchodníci, keď sa dohodli na predaji tovaru a na jeho prekladke, tak hľadali takého, ktorý to robí najlacnejšie a oni si písali na podrážky kriedov cenu, za ktorú prekladajú tovar. No a potom, keď sa obchodníkom ľúbila tá cena, tak do neho kopli a už ho zamestnali. Tak skúsme poprosiť tohto žochára, nech nám naloží bicykle do auta. Nech sa páči. Myslím si, že je to pre cyklistov veľmi zaujímavé. Prišli sem do Topoľčian a povozili sa po okolitých horách. Už samotné Topoľčany ponúkajú množstvo príležitostí na bicyklovanie a nie len to. Nedaleko centra v mestskom parku využívajú mladí aj rampy v skateparku. Za sídliskom pri rieke Nitra je zasa oddychová zóna Margaretka s prvou rozhľadňou dnešných cyklopotuliek. Topoľčany na prvý pohľad vyzerajú ako naozaj zelené mesto, dve nádherné oddychové zóny, mestský park a táto zóna oddychová Margaretka. A ako vidíme, tak už takto z rána je tu dosť ľudí. Vyzerá to tak, že Topoľčanci si zvykli chodiť, takto oddychovať do prírody a že ich je tu dosť? Áno, zvykli si, chodia veľmi často. Jednak teda aj mladé rodiny s deťmi, často teda aj za kultúrou, lebo býva tu dosť podujatí. Stretli sme aj dosť ľudí na bicykloch? Áno, chodia často. No, či už teda do práce, je to tu taká pokojnejšia zóna, je to lepšie ako chodiť po tej hlavnej ceste cez mesto. Z Topoľčian sme sa teda vybrali na severo-severozápad, po červenej značke smerom na Kulháň. V tejto horskej osade sme videli nádherné 600-ročné duby a pri nich je niekoľko rybníkov. Tam si môžete sami chytiť svojho pstruha, alebo vám kuchári pripravia rybu podľa vášho želania. Veľmi príjemné prostredie i ľudia a nám dokonca prijalo pri rybačke aj šťastie. No, môj prvý úlovok v živote. Rybiška Milášek. Odtiaľ sme začali stúpať na ďalšie miesto s nádherným výhľadom. Najvyšší vrchol pohoria Považský Inovec, Panská Javorina, podčiarkuje výhľad do doliny Ponitria a Považia. Za dobrej viditeľnosti z tejto 16 metrov vysokej rozhľadne môžete vidieť mestá Nitra, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom či Bánovce nad Bebravou. To stúpanie bolo veľmi námahavé, asi cez 9 km, ale ten výhľad je perfektný, stojí za to. Z Panskej Javoriny nás čakal parádny dlhý zjazd do Podhradia pod Topoľčianskym hradom. Náročný terén a zjazdené plášte spôsobili defekt na mojom bicykli a tak sme ho museli ísť nechať spraviť späť do Topoľčian. Vy samozrejme jazdíte do terénu pripravený a tak sa vám to nestane. S novým obutím sme teda konečne mohli vyraziť na Topoľčiansky hrad, ktorý leží priamo na červenej značke od Topoľčian. Stúpanie je najprv mierne a záťaž sa postupne zvyšuje. Čiastočne zrekonštruovaný hrad je príjemným a vyhľadávaným miestom na oddych a spoznávanie dejín. Hrad pochádza z 13. storočia. Jeho výstavba sa pripisuje rodine Čákovcov. Poslední majitelia boli Štumerovci. Hrad prešiel značnou rekonštrukciou od roku 2009.
Hlavným cieľom rekonštrukcie bola lepšia prístupnosť hradu a bezpečnosť hlavne. Bol tu vybudovaný most, zrekonštruovala sa hlavná veža. Bolo tu vybudované toto pódium pre divákov, respektíve miesta na sedenie. Vyťahli sa múry. A vyzerá to naozaj veľmi dobre, takže postavil ho Čák a teraz je tu už Gravčák. Tento hrad vybudovali v 13. storočí, ako sme počuli, no v tomto regióne nájdeme podstatne staršie osídlenia. V obci Bojná je archeologické múzeum Veľkej Moravy. Medzi top nálezy archeologického náleziska Vali patria pozlatené plakety a zvon, ktoré teda dokladujú kresťanstvo Bojnej ešte pred príchodom Cyrila Metoda na naše územie. Na plaketách sú unikátne znaky písma, ktoré dokladujú využitie písma u stredoeurópskych Slovanov už v tomto období. Je to najstaršia známka písma použitá. Miestne múzeum má asi 5 rokov, no svojím významom a vzácnymi exponátmi prakticky okamžite zažiarilo na archeologickom nebi na celom svete. Exponáty už dokonca zapožičiavali vatikánskym múzeám, čo hovorí za všetko. Veľkou zaujímavosťou je aj zvon, ktorý podľa historikov v 9. storočí ani nemal existovať. Miestni obyvateľia sú na tento kus, jeden z 5 existujúcich na celom svete, patrične hrdí a každý rok na Slnovrat odlievajú nový. Aj tieto informácie nás naozaj poriadne vyhecovali a už sme sa nevedeli dočkať, kedy uvidíme to záhadné hradisko Vali, ktoré tak výrazne mení náš doterajší pohľad na naše dejiny. Hradisko Vali Bojná sa nachádza hlboko v Považskom Inovci. Pripravte sa na stúpanie po dobrej asfaltke a neskôr upravenej lesnej ceste. Všetko je výborne značené, veď sa sem každý rok prídu pozrieť tisícky turistov a v letných mesiacoch tu stále prebieha archeologický výskum. Tu sa to odohrávalo pred tými, koľko? 1200 rokov? 1200 rokov. Hradisko bolo osídlené v 8. 9. storočí. Je naozaj veľmi starobylý a bolo v tom období jedno z najvýznamnejších mocenských centier Veľkej Moravy. Raz za rok toto hradisko ožíva svojou slávnou históriou. Tento rok to bude 9.7. v rámci cieľometodských slávností. No a majú tie archeologické nálezy, ktoré sa odtiaľto dostanú, nejaký veľký význam pre Slovensko? Majú veľký význam. Niekoľkokrát prepísali dejiny a rôzne ďalšie unikátne nálezy, ktoré nemajú v rámci Európy obdoby. Pekným zjazdom z hradiska Vali sme sa dostali na úpetie Inovca, kde je známy ranč pod Babicou. Jeho súčasťou je rozsiahla zoologická záhrada s krásnymi mačkovitými šelmami a inými exotickými zvermi. Ranč pod Babicou je výborný typ na občerstvenie, hlavne po dlhej cyklistickej túre. A je si tu možné zachytať ryby, občerstviť sa, ubytovať sa, ale hlavne vidieť exotické zvery, čo má veľký ohlas hlavne u detí. Bojná nie je jediným miestom, kde sa našli pamiatky na Veľkú Moravu. Tieto priestory boli pred 1200 rokmi bohato osídlené. Smerom na juhozápad po červenej cykloznačke natrafíte na obec Nitrianska Blatnica, nad ktorou je známa rotunda svätého Juraja. Pri výstupe vás čaká aj pekná zmena prostredia. Záverečné stovky metrov vedú cez ovocný sad. Ak chcete, môžete pokračovať na rozhľadňu Marát, ktorá ponúka opäť krásny výhľad, rovnako ako Panská Javorina na začiatku dnešných cyklopotuliek. Privítala nás tu naozaj panenská príroda, vraj sa tu opäť vyskytuje salamandra škvrnitá a pri vstupe sme pozdravili aj krásneho roháča. Vidíme, že je to veľmi pekne sprístupnené, obnovené. Aké práce tu ešte prebiehajú a prípadne hľadajú sa tu ešte? 7. rok sa reštauruje rotunda, interiér je hotový. To zostane takto, jak to vidíte, za steny. Pôvodné steny z 9. storočia ostávajú odkryté. Ešte vonkajšie fasády a pustovna je tu na a končíme s reštaurovaným. A keďže bude kostolík vynovený, tak chceme aj okolie, tak začíname robiť amfiteáter. Tak máme za sebou ďalší diel cyklopotulík a myslím si, že plný skvelých nápadov a námetov. Ďakujem veľmi pekne, Vlado, Veronika, ďakujeme veľmi pekne. No ako ste mohli vidieť, tak región Topolčian ponúka toho naozaj veľmi veľa na objavovanie, tak neváhajte, sadnite do sedla svojho bicykla a poďte objavovať aj región Topolčian. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.